P-Parket. Viac ako len podlaha. Sme slovenská rodinná firma so sídlom v Podbieli na Orave, ktorá v oblasti podláh pôsobí už takmer 30 rokov. Od roku 2017 sme túto vášeň premenili na vlastnú výrobu prémiových dubových podláh. Každý jeden kus je jedinečný a prechádza našimi rukami, aby ste získali niečo výnimočné. Naše podlahy sú certifikované na podlahové kúrenie, takže vám garantujeme ich stabilitu a teplo pod nohami. Ponúkame široký výber farieb, formátov a vzorov, ktoré perfektne zapadnú do vášho dizajnu. A ak hľadáte súčasne krásu a vysokú odolnosť, naša novinka Hybrid Protect je odpoveďou. Prináša vzhľad prírodného oleja s nadštandardnou ochranou proti každodennému opotrebeniu. Aby bol váš zážitok naozaj kompletný, postaráme sa o všetko. Od výberu, cez poradenstvo až po kompletnú montáž na kľúč. Vy sa tak môžete tešiť z dokonalého výsledku bez starostí. Prírodné slovenské dubové podlahy. Kvalita, ktorá pretrvá.